Zdravím vás všetkých u tohto nového videa. Dneska tu máme tretí diel z hardcoreu. No, predtým než som zapol natáčanie, tak som sem doviedol ovce. Konečne tu máme teda nejaké zvieratá. A k tým kamzikom som sa ani nejdem vyjadrovať a trochu som ešte expandol farmu. Takže plán dneska je preskúmať okolie. A keďže tu za mojím úžasným barákom sa nachádza tento oslík, tak ma napadlo si správne sedlo a že si ho ochočím. No konečne. Nie je to síce žiadna F1, ale asi myslím, že je lepšie ako behať. Ešte takú menšiu vec. A je ready. Dobre, takže ja sa idem pripraviť a hneď sa musím. A ty tu ostaň. Dobre, takže asi mám tak všetko. A ty si kam išiel? Tu si. Dobre, takže ktorým smerom sa vydám? Ja by som najskôr išiel asi k tomu sprú z lesu. No slik fakt nie je žiadna sláva. Prvým s tou rýchlosťou. Je to furt lepšie ako nič. To je jaskyňa, no tej by som sa tiež mal pozrieť. Tu líška. A to je čo za sprus biom? A ja tu mám more takto. No tak to je nice, a tu mám Dark Oak. No tak to je husté. Tu mám doslova, že jeden strom na Dark Oaku. Ale nachádza sa tu, takže to je dobré. Keď to je dobré vedieť. Asi to nechcem úplne brať, či? A ja chám to na budúce niekedy. Tento si ma neprestáva udivovať. To je akože jo. Brč biom, ale... Čo to bolo za výslovnosť? Ďalšia kejvka. Tak tam, kebyže zahučím, tak som to húčal. Ja sa tiež poviem, keď pozrieť. Je tam je Lush Cave. Zaujímavé veci som okolo seba. Je tu taký ostrov, alebo čo to je? Idem sa tam pozrieť. Takže ja som na tomto ostrovom poloostrove. Sa mi za chvíľu rozbije krompáč. Našťastie som si dobral náhradný Ironoid, ktorý nosí pomôcť dneska neviem rozprávať znova. Ktorý som si u seba nosil už pekne dlho a tuším zapadá slnko. Aspoň som si zobral posteľ, takže nie som nepripravený výnimočne. By som si zobral možno trochu kelpu. Potom tu ešte možný prieskum oceánu, ale to by som... Ej, to je peso. Ja som si doma nechal kosti. No tak to je úžasné. To strája. No tak pre tých sa hneď vrátim. 4. Dobre, takže berem posteľ a... No. A idem sa dostať k baráku. Týmto osličím tempom. Tak mi môžete napísať, že... Čo v budúcom dieli? Či preskúmavať, alebo sa pustiť do nejakej prvej bejsky, pretože v hentom bývade je už celkom otravné. A ty nevyskočíš ani 2 bloky, no tak to... No tak to tádik. Konečne som sa nejak dostal hore. Samozrejme, že tady tu sa nemestíš. Tak to bude ešte zaujímavá cesta domov toto. Ja chcel by som vám znova pripomenúť, že sa veľmi blížime k 100 odoberateľom. Takže ak ste niektorí to kúkali až sem, čiže by som bol za to vďačný, že nekončí video ok, takže nechoďte preč aj. Takže by som bol za to veľmi vďačný a poteším. A to spravilo by mi to veľkú radosť. Takže tamto je ten odber, som sa povedať. A už som konečne v BSK, tak to trvá cca 3 hodiny. Čo zombie. Tu máš vajco. Takže 4 kosti, to by mohlo stačiť. Už tam nebudú nejakí vyberaví psi, ktorí zase zžerú 10 a ani sa neochočia. Títo novizáci, to milujem. Čanky. Hej, čo tu mám? No, za prvé je tu zelené zlo, ale sú to irony. A celkom dosť veľa ironov. Doberiem si. Tam je ďalšie zelené zlo, tu je uhlie. Nič si nevidím. Dobre, to by mohlo stačiť. Tento emerald tu nechám na okrasu, pretože ten mi je aktuálne na nič. Aspoň viem, kde ho mám. A idem sa teda vydať k tým vlkom. Až som celkom inteligentný, mohlo ma napadnúť, že by som pozrel vlkov aj v tomto tu lese. Nemusím sa tam trepať, že? Vidíte tu nejakých? Ty áno, oslík? No ja teda nie. A teraz zase zaujímavá cesta naspäť. Ešte sa nezabiť na fall damage. Hej, čo to tu je, prosím ťa? No samozrejme, že by nepadol. Škoda. Ten štít je taká úžasná pomôcka. Bez neho by to bolo teda oveľa ťažšie a neviem, či by som ho vôbec zabil, pretože tá vec dáva veľký damage. Som tu, a kde boli tí pesani. A tu sú. Sú zadu to horí. Čau peso. Samozrejme, že pôjde hneď na prvú šikovný. Co čo deje?
Samozrejme lavové jazero. Tam je nejaký útes. Je tu aj more, ktoré by som mohol nejaký preskúmať taktiež. Ale to asi až v inom dieli, pretože je jasné, že ja sa tu budem 3 hodiny naťahovať s niečím, nejakou jednou činnosťou. A potom to budem strihať ďalší týždeň, pretože sa mi nebude chcieť. Mal by som si taktiež zobrať sugarcane, lebo pokiaľ viem, tak tam pri mňa asi nikde nie sú. Tak sa bude hodiť. A toto taktiež. Rozmýšľam, čo mám skúsiť vyliezť na tú horu. Ono by to celkom zle nebolo. No akurát powdered snow. To až do toho zapadnem, tak osla stať asi moc nevyťahnem. Takže veľmi opatrne. Ste to vyzerá v poriadku. No nice. Sú tu kozy. Čo koza nesi screaming? Zameč. Vyzerá, že nie. Čo vy? Si dobre skáčeš, ale výhľad je stade to nádherný, to akože jo. A tam je v tom lese, čo som teraz bol, že sneh. No, tak to je úžasné. To sú ďalšie hory. Tento seed ma neprestáva udivovať, akože fakt. A môj názor na tento hardcore je, že postupom si myslím, že až moc dobre. Je to proste môj prvý hardcore a no, čakal som úplne, že zdechnem oveľa skorej. Ale zatiaľ sa mi to dokonca aj nepodarilo. Čo už kebyže áno, tak to je veľmi zlé. To ďalší oslík, tu máš kamoša. A ste včeli. Keby mám silk touch, tak to zoberiem a niekde si tam pri seba. Než mňa by napadlo si barák možno spraviť takto tu. Ale ja fakt úplne neviem kde. Až máte nejaké nápady, tak mi napíšte rozhodne. A tam boli ďalšie irony. Zmestíš sa za nimi do ohrady? No. Vy sa čo tlačíte všetky sem? Bez ma povolenia ísť dovnútra? Prečo počujem Endermana, to sa mi nepáči. Dám posteľ. Môžem si sem zatiaľ zasadiť sugarcane. Vyzerá ako nejaký portál do nejakej, neviem čo. A jak vidím, tak na farme môžeme už zberať úrodu. Kebyže ten rast není tak random. No a není random, len kebyže to moje sádzanie není tak random. Dobre, takže to by sme mali zasadené. A ja idem zatiaľ aj namnožiť ovce. Oslík, ty nie si ovca, ty nedostaneš. Bohužiaľ. Toto video tu už ukončil. Spravili sme takú menšiu preskúmavačku tamtej strany. Na budúce by sme sa mohli pustiť jak do buď stavania baraku, alebo do ďalšieho preskúmavania, to prípadne nechám na vás. Ak ste to niekto vôbec dopozerali sem, tak vám za to ďakujem, vážim si to. Enderman, prosím ťa, poslušný. Takže sme si prvé zvieratá, máme prvých parťákov a to je oslík a pes. Máme sugarcane, expandnutú farmu. A konečne aspoň vieme, kde sa vôbec nachádzame. Takže keď to tak mám zhrnúť, tak v tomto hardcore zatiaľ hrozne dobre progresujem, alebo skôr progresujeme, pretože niektorí z vás tam idú so mnou. Takže za to ďakujem a uvidíme sa na budúce. Takže čaute a zombík tu zomrel akorát.